OK, takže čau ľudia, v tomto videu si zahráme Poppyho Playtime, takže ideme na to. Zoberiem toto. A neviem, ako to bolo. Takže počkajte. Hej, Google vždy existuje. No, konečne. Hotovo. No, máme ruku, sláva Ukrajiny. Hugi, dugi, čau, čau. No, paráda. Padla elektrina. No a ideme... Ej! On ma zatvoril. No ideme sa pozrieť sem. Tu by mal... No... Že takto... Ej, kamo? Aha, ja som... No tak... Jasné, že Huggy Buggy odišiel. Kto by to bol čakal, že tam má hentam ruku? Čakaj, ja mu čornem. Aha. Ej, yo, motherfucker. A teraz bubu. Som sa like. Bubu, ak som sa like. Teraz ideme na tieto blbosti, takže první blbosť. Hneď vidím druhý. Kam ho zoberú? Ešte jedna blbosť. No lenže tá sa bude ukrývať jak Harry Potter. Hotovo. Ešte. No a teraz ideme dať hore toto. Dúfam, že sa všetci doma povinne bojíte a bu. Hral som Panic demo, ale to som sa extrémne bál, lebo bol večer a už to nechcem nikdy zapínať. Nikdy to nechcem zapínať. Moja ručička. Hej. Aj, ja som tý. Helikopter. Čo tu mám robiť ako? Kam hovno vidím? Takže dajme sa pozrieť nahor. A teraz potrebujeme ten. Aha, už chápem. Už mám logiku, už som to na to prišiel, už som Einstein, som. Že takto. No takto. La. Ľudia, sme tady. A teraz potrebujeme jednu vec. Idem na to. Ešte to budem zase robiť 33 hodín. Ale on budeme zdrhať prehentým príšakom jednom červeným. Keď to bude 20, ako kúpim chapter 2. Alebo 10. Kúpim chapter 2. Čo mám spraviť? A už mi to došlo. Mám stlačiť asi E. Keď tak nad tým premýšľam. Takže pokus číslo 358 1 miliónov. No, konečne. Už ide, kvetinka, už ide. Ja musíme ísť dole. Ja som tari. Kde to som? Ja som padol na nejakú trúbku. No a čo teraz? Ja som úplne naranul. Ale kam chodíš? Neviem, čo tu mám robiť. Pustíme aktovať. Alebo potrebujeme... Ja som sa posral skoro. Ty niečo na mňa, ty jednu hovado. Ti oči ti vypuchnem. Do oka ti strčím. Kamo, teraz budeme čakať 3 hodiny na to, aby sa kokos... štartovalo toto. A trafím. Komu trafím. Opadili video. Ja zomrem pri tejto ceste aspoň raz minimálne. Aspoň, no tak 10 krát. Ja budeme zomierať. Už ide káčka. Screaming. Ej. Ja neviem, kam mám ísť. Doľava. Kam teraz? Sem. Helikopter!
Bože, ja som nevedel, kam mám ísť. Doriči zdrhá už. Nie! Mne to tam nešlo ísť. To je úplne postihnutá táto hra. Kam mám ísť? Daj Doriči. Bež, more. On zdechol. Dal som popípať tam chapter 1. Ale pekne to tu má, pekné. Čau. You open night chill. Dorali sme chapter 1. To zdá slušilo, jak s vami učím na Čus.